mám niečo stručne povedať o svojej práci, tak by som snad začal pri tomto cykle, ktorý tu vidíme vpredu, kde som usporiadal niekoľko monotematických prác, to znamená nejakých štrukturálnych výskumov, kde to je aj zoradené od nenápadnejších k výraznejším a potom sa skolíše menej výrazným a potom maximálne výrazným. Čiže nejaký rytmus človek hľadá v tých prácach, aby to malo nejakú hlavu a petu. A v tých ďalších prácach by som veľmi všeobecne povedal, že väčšinou ide o, že už nie sú monotematické, ale väčšinou ide o stretnutie niekoľkých výtvarných situácií, ako sú prvky geometrické, negeometrické, štruktúrálne, kresliarské, maliarské. Čiže z rôznych oblastí vidíme tie realizácie. A ak by som ešte to mal spresniť časovo, že ako to vznikalo, tak zhruba v roku 2008 sú tu práce po roku 2020, tak je to tak nepravidelne rozhodené. A môj hlavný záujem v podstate je sledovanie rôznych štilizácií a rôznych spôsobov kresby a malby v jednej ploche. No to by bolo asi všetko k tomu, čo chcem povedať. Moje práce, ktoré som do tohto priestoru koncipovala na túto stenu, kde mi to ako keby predurčilo, že ich tam môžem zavesiť, navezujú na moje cykly dva, na kaligrafický zápisník a na listy zo záznamníka, ktorých na ploche je 1,5 metra. Asi ako keby vytrhávam listy zo veľkej knihy Šlavikára, ktorý som predtým urobila. A tu sú vlastne citácie zbierok, ktoré zozbierávam ako keby a recyklujem z vyhadzované z kontajnerov, ktoré predstavujú pre mňa ženskú pamäť. Sú to vzorkovníky, monogramy dievčenských výbav, ktoré mohli v 19. storočí jediné pomôcť akému takému dobrému životu ženy, ktorá sa pripravovala vstúpiť do života manželského. A tieto fragmenty vkladám, buď originály, alebo ich niektoré, tu sú napríklad na tomto herbári originály, ale vedľa nájdete ofrotované monogramy tých dievčenských výbav, ktoré boli na také bielizni postelovej, na perinách alebo na uterákoch, ktoré sú pre mňa veľmi dôležitou súčasťou ženského života. A keď ich tam vkladám, tak potom ich ešte používam aj v takýchto miniatúrnych prácach, ktoré vlastne nesú stopy buď vlastne pomalovaných alebo ofrotovaných textúr tých vyšitých výbav. Toto je ako výbava pre šipovú ruženku, rupienky. A tuto ešte ako keby vzorkovníkov prác, ktoré boli robené buď čipkou alebo vyšivkou. A tu mám také kufríky, dámsky kufrík a pánsky kufrík cestovný pre takýto účel. A ich ako keby také možno vytvorné a intelektuálne dovršenie je potom v týchto mojich knižkách, kde zbieram vlastne tie ofrotované alebo tie originálne práce. A tu sú dôkladom toho ženského života. Napríklad tu mám šťastný život, alebo tieto fragmenty na linajkových papierov, dokonca dotyky štieca môjho muža, ktoré vlastne dokladám v tých knižkách, aby sa zachovali, aby boli súčasťou nášho, aj môjho vlastného života. Niekedy sa môže stať, že sú to aj staré fabrické textílie, alebo ako tuná, staré pozamentierské
pozamentierské štúrky, textílie 19. storočia, ktoré sa vyrábali v monarchii v Kümmerer Fabrik, alebo takéto mille fleurs, odkazy na tisíc kvietkov fabrickej alebo vyšivkárskej alebo vôbec ženskej tvorby.